musím sa priznať naozaj, dievčatá, my sme šťastní, že ste tu. A to hovoríte teraz, lebo sme na začiatku, alebo viete, čo sa tu deje. Takto Vladino ako sebe uvedomuje, že tu dneska ťaháš za taký kratší konček. Hej, dnes sme vybrali opäť troch zaujímavých hostí. Dúfam, že Prešovčania všetko. Náš tajný host je zo Slovenska. Nie. Tak zdravím, príjemný dobrý deň. Je to herec, ale aj hudobník. Aj. Takže je to žena. Áno. Má taký hit náš tajný host. O tom, ako chodia džíny? Jen za tebou, tri džíny dou. Incognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.